Wow, jakie šaty. Prosím ťa, nič si také nekúkaj, lebo nemáš to už kam doma dávať. Vážne. To je brutálne. Je to brutálne, ale... Tak v prvom rade na to má, lebo sa jej darí teraz, hej. A nie je taká, že by na sebe šetrila. Proste ja som taký, že za niektoré veci by mi bolo ľúto minúť peniaze, ale jej ne. Tie šaty stojí 20 tisíc. Ktoré? Tam, toto niektoré, ty niekde tu... Aha, toto to čítal. Podrým smerom. Ona aj nevie, že si mu tam niečo hodila teraz, to je neštanglo. No a čo? Si mu mala s tým zatrasť. To, čo štrnga, je lacné. Drahé šušti. Ale... Čo, mu povedal, že dostal 5 eur, ne? Čo sa rozčuluje? Ale dobre, poďme. Ale nie, to je... Nie, ale to je umelec, že za čo sa mu chytáš jeho nástroja? Ale keby videl, že si mu tam hodila tých 5 eur, tak by na mňa tak nezareagoval, vieš? Ale prosím ťa, že to nie je nejaký šanko, tuto, no. Ono, to je umelec. Úplný umelec, ty na onom. Na kachličkách.